Čaute, vítam vás u nového videa. A somareno sam, len tak. Tu najdem. Tu máte môj klan. No a Infanta, Neverland, Princess, Graveyard, Šoblík. Musím sa tak trošku pochváliť v tom momentu. To sú také. Dal som 6 vinov. A na double som dal iba 2. 6 vinov som dal na pets v challenge. A oni už vychádzajú. Budem ich mať. To je určité. Otvoríme sa jednu čestku. Nepadli mi dobré karty. Dokeu. Nie hitruj mu taverku. O Bože môj. Nedopadlo dobre. Kde je ten skeleton na taverka? No super. No dokeu. Tak toto skončilo dobre. To je dobre. Hodím môj obľúbený push. Pozadí už nemá šipie. No, keď som už to musel tam uvedieť, že tu má byť push. A do keľu. No, asi typka dáme na 3. Lebo ináč to veľmi dobre nevidím. Potom si nejaký ten hľadek. Obraníme túto je princesku. Kovi. A ako máme hodil vážne. Knight. To cítim už Knight. Oj, Bože môj. Na toto aj si niečo šipuje. Nalej. To vážne. Toľko málo času už. Na to sú všetky kalibrali. Nerobte s tým, No prank. To cítne. GG. Toto nedopadne slávne pre mňa. Abo. To nemá šipy nič. To nemá ako kantriť. A toto bola príležitosť na ničenie. To nemá luk. No. Good game. Takto sa hraje s tým takom. Chudák typek padol.